Dnes to poviem veľmi pomaly a dvakrát. Akákoľvek zatrpknutosť, hnev, rozhorčenie, krik a rúhanie, aj každá iná zloba, nech sú ďaleko od vás. Akákoľvek zatrpknutosť, hnev, rozhorčenie, krik a rúhanie, aj každá iná zloba, nech sú ďaleko od vás. A vezmi si tieto slová apoštola Pavla k srdcu dnes i v nasledujúcich dňoch. Budeš to potrebovať.